Haló, vážení, utišíme sa, áno? Neskutočné. Chvíľu ma počúvajte, dobre? Vzhľadom na okolnosti a informácie, ktorými ako riaditeľ disponujem, mi nezostáva nič iné, len konštatovať, že odvolanie Valiky z postu vrchnej sestry je oprávnené a právoplatné. Nič sa nedá robiť. Je to hanba! Je to hanba! Prestaňte. Mohli by ste nám k tomu teda niečo aj povedať? Isté, doktor Vrabec. Budem stručný. Jednoducho, Valika má vo svojich veciach bordel. Čo? Môžete si zjapať, koľko len chcete. Je to tak, ako to je. Valika predsa nikdy nič neurobila. Skôr naopak. Sobáčko, kto je tu riaditeľom, ja? Alebo vy? No, dobre, vážený. Dobre, dobre, prepáčte. Priatelia, ja vám naozaj ďakujem za vašu podporu, ale musíte predsa uznať, že táto nemocnica ani nestojí, ani nepadá na mne. Takže ak sa riaditeľ a Adriana rozhodli, mne neostáva iné ako toto rozhodnutie rešpektovať. Okrem toho, hádam, by sme nechceli nechať svojich pacientov bez lekárskeho dozoru len kvôli jednej personálnej zmene. Tak šup, šup do roboty, poďme. Vy dvaja sa modlíte, aby to tá Beata nikomu nevykvákala. Čo? A myslíte si, že som dementný, alebo čo? Zima, vy to na mňa ani neskúšajte, tieto svoje priehľadné prízemné frázičky. Na to vám ja neskočím. Môžete byť radi, že si s vami disciplinárna komisia nevytriala zadok. Takže odteraz táto kauza neexistuje, nikdy sa nestala a nikdy sa už o nej nebudeme baviť. A môžete boskávať zem, po ktorej Adriana chodila, že si to za vás odsrala len a len ona. Odchod. Skúsnite.